Dobrý deň, ahoj, ja som Janko, SEO konzultant so zápalom. Som súčasťou týmu v agentúre Spotivo, pomáhame firmám s rastom vo vyhľadávačoch. Nečakane. Stala sa taká vec, možno ste zachytili, asi určite, z Google unikli dáta o vyhľadávaní. A niekto hovorí, že tam není nič nového, no a ďalší zase, že to mení princípy v SEO. Tak jak to teda v skutočnosti je? Na to sa pokúsim nejako zodpovedať. Ja som vymýšľal, že urobím podcast už asi nekonečno rokov. No a keď som uvidel, že jak jednoducho mi AI urobila zvučku, tak som si povedal, že fúha, že však teda dačo hadám zosmolím, kým umelá inteligencia úplne nenahradí aj mňa. A keď tento únik na Google vyšiel, tak ako prvé som si povedal, že zaujímavé, ale paradoxne prvé, čo ma napadlo, bolo, že ako to zase povzniká veľa rôznych SEO mýtov, hovadín, zavádzajúcich, revolučných spôsobov, jak robiť SEO. No a realita je taká, že klasicky, ak už to u nás v SEO býva, že je to proste tak. Takže ja sa tu pokúsim aj ako keby rozprúdiť, rozohnať nejaké vznikajúce mýty, kým sú ešte na začiatku, kým sú v zárodku. A čo sa týka toho samotného úniku, tak aby som povedal, o čo vlastne ide, no Google omylom a možno v úvodzovkách omylom zverejnil internú dokumentáciu k časti vyhľadávania, tzv. Search Content Warehouse API. A je to dokumentácia obsahujúca cez 2500 modulov, ktoré obsahujú cez 14 000 rôznych atribútov. A z toho viac než polovica sa týka priamo vyhľadávania, no sú tam aj informácie k ďalším službám Google, ako sú YouTube, mapy a ďalšie. A to slovíčko modul, pod tým si môžete predstaviť volačo také, jak trebárs kvalitatívne informácie o stránke. No a atribúty sú konkrétne hodnoty, signály ako spam score, jazyk, dátum a ďalšie informácie. Mnohé z týchto modulov sú kratučké, že tam moc toho nie je, ale je tam aj množstvo takých, kde sú fakt nádherné informácie, je tam toho dosť veľa. A keď prvýkrát som sa o tom dozvedel a pozeral nejaké tie prvé súhrny, že čo to prinieslo, tak som si to tak čítal, že toto viem, toto viem, nič nového tam asi ani není, že čo z toho je akože taký humbuk, taký bordel. Lenže vlastne prišli s tým Mike King a Rand Fishkin. Oni sú skvelé SEO hlavy a sú to naozaj že odborníci, ako nie nejaké vyhajpované celebrity a oni v tom vidia obrovský prínos. Tak keď to tak oni vnímajú a ja nie, tak nebude to skôr tým, že ako ja sa na to možno pozerám z iného uhlu pohľadu, než by som mal, alebo neuniká mne hlavne volačo. A faktom je, že ja som v tej dobe čerpal hlavne už zo spracovaných informácií, úplne som si nenaštudoval ten samotný únik a zvonku to tak mohlo vyzerať, že na prvý pohľad to tam nebolo. Každopádne, keď potom k tomu úniku ešte napísal Dan Petrovič, tzv. Dežan SEO, alebo akú má prezývku, tiež mega týpek, expert na SEO, tak on si to teda všimol ešte predtým, než prišlo k zverejneniu a chcel, aby sa to na tú verejnosť ani nedostalo. On to nahlásil Google, to je teda kamoš v SEO, čo? On im to proste nahlásil a za objavenie bugu dostal odmenu $5000. A keď to bolo zverejnené, tak on k tomu povedal dačo v zmysle, že strašne zúril, že stratil kontrolu nad najdôležitejším strategickým aktívom svojej kariéry. Tak keď toto ešte povedal aj Dan Petrovič, tak to už by tam bol čert v tom, akože keby tam nebolo naozaj nič nového.
A ako som sa v tom začal rýpať a rýpal som sa v tom stále viac a viac a hádam týždeň života som týmto pomaly stratil. A tak naozaj je tam vidno, že sú tam konkrétne dáta, ktoré Google zbiera, dajú sa tam vybrať rôzne čerešničky, ktoré doteraz nikde neboli uvedené a vnášajú nové svetlo do toho, aké údaje Google spracováva a občas aj popisuje, za akým účelom ich spracováva. Je tam niekoľko zásadných dát, ktorých zber Google opakovane dementoval. Takže trošku si protirečí a to je krásne, že to teraz takto vidíme. A i keď mnohé informácie, ktoré tam sú uvedené, my sme ich už tak nejak akože tušili sme niečo bolo uvedené v patentoch z Google alebo z nejakých starších únikov v minulosti. Nejaké veci potvrdil samotný Google, no ale ako sa ukazuje, ako Google sa úplne vo všetkom veriť. Bohužiaľ, je mi to ľúto, ale veriť sa mu vo všetkom nedá. A tých akože rôznych dojmov, že my si myslíme, že takto to funguje, no akože každý si myslí veľa vecí, takže mysleli sme na mnohé, ale teda teraz sa ukazuje, že čo môže byť postavené nejako na reálnom základe a dostávame sa ďalej z niečo, že tuším, že teoreticky by to tak mohlo byť, k tomu, že naozaj Google nejaký typ informácie zrejme berie do úvahy. Každopádne, prosím, a berte tiež na vedomie to, že nie sú tam uvedené váhy jednotlivých signálov. Mnohé zistenia, ktoré si môžete prečítať, tak sú hypotézy alebo špekulácie, ktoré vychádzajú z tých dát. Ale opakujem sa, ale je to naozaj veľmi dôležité, nie sú tam uvedené váhy jednotlivých signálov. Uniknuté dokumenty nám skôr akože ukazujú, čo Google reálne používa, alebo používal, alebo môže používať. Ale nie teda, že čo to presne prináša. Tiež berte na vedomie to, že hodnotenie a posúdenie tohoto líku nevychádza väčšinou od výskumníkov, od programátorov vo vyhľadávaní alebo od nejakých ex-googlerov, od ľudí z Google. A hoci pochádzajú od často odborníkov na SEO, priamo expertov, ale predsa len ruku na srdce na vyhodnocovanie záverov, nie sme úplne tí najpovolanejší, to platí aj pre mňa a hoci som pôvodne programátor, akože v živote som vyhľadávač nenaprogramoval, aj keď som programoval crawler, ale netrúfam si teraz akože hovoriť, že tie moje nejaké hypotézy, špekulácie sú tie najlepšie a viem si predstaviť, že keby sa k tomu vyjadrili nejakí kompetentnejší ľudia, tak by to bolo asi ešte kus lepšie, ale zatiaľ bohužiaľ nič také úplne neprišlo. Každopádne Google autenticitu úniku potvrdil, takže není to nejaké blabla reči, ktoré by boli o týždeň napríklad dementované. Poďme sa kľudne pustiť akože do tých zistení. Ja som to rozdelil na 6 rôznych sekcií. Tá prvá je, že poviem o nejakých signáloch, o ktorých sa hovorilo, že Google ich vlastne asi ani nemusí zbierať. Potom si povieme o nejakých signáloch v rámci crawlingu a indexácie webu, o tom, ako generuje Google snippety, výsledky vyhľadávania. Ďalšia téma bude link building z 200 plus rôznych parametrov najdôležitejších, ktoré som si zapísal, tak viac než 50, možno až 70 sa týka práve link buildingu. A je to tam veľmi často spomínaná téma. Tiež si povieme niečo o užívateľsky generovanom obsahu a celkovo o kvalite obsahu na stránkach. Na záver niečo k tým SEO mýtom porozprávam ešte. Pokiaľ by vás zaujímalo viac detailov, viac než vlastne tu hovorím, ale chcete si pozrieť všetkých tých 200
A teraz si to tu scrollujem 213 rôznych parametrov, ktoré mi prišli z tých 14 000 viac a najviac zaujímavé, tak k tomuto sa môžete dostať tiež. Stačí, ak sa prihlásite do newslettera, príde vám to mailom a to urobíte na spotibo.sk/n. Tam sa prihlásite, to znamená, nedávame to von úplne zadarmo, vy zaplatíte tým, že mne v rámci Spotibo, nášmu tímu, dáte šancu, že vám pošleme nejaké zaujímavosti zo SEO, no a potom, keď už sa odhlásite, no tak naša blbosť, že sme tú šancu nevyužili. Každopádne nie je to úplne voľne dostupné. Na spotibo.sk/n sa môžete prihlásiť do newsletteru a automaticky vám to rovno príde. A poďme každopádne k veci. Aké tam sú tie zistenia? V rámci sledovaných signálov na veľkom pretrase sú hlavne dáta z Google Chrome a ich zber. Ako Google Chrome, on má skvelé dáta. Parádňacké dáta, ktoré povedia veľmi veľa o reálnom prínose webov pre užívateľov. Keď si predstavíme, že toto všetko, čo má Google k dispozícii, by reálne využíval, no krása. Ako je tam veľmi veľa o tom, aké stránky si zaslúžia top pozície. Vidí, alebo mohol by mať informácie, ktoré stránky Google majú radi, ktoré stránky majú ľudia radi, na aké stránky klikajú, kde zostávajú a tak ďalej a tak ďalej. Lenže ako ten lík nenaznačuje, že by toto všetko Google nejakým spôsobom robil. A to, čo my vidíme, že naozaj tam sa zmieňuje v realite, tak je, že zbiera informácie, o čom už nie je žiadne tajomstvo, že zbiera informácie o metrikách Core Web Vitals, ale mimo to sú tam informácie o zbere návštevností, o počte návštev celého webu skrz Google Chrome, alebo o návštevnosti konkrétnych stránok. Takže toto reálne môže nejakým spôsobom zrejme používať. A povedzme si ale teda, že ako ich tam používa. A tieto údaje sú uvedené, že dáta zbiera s cieľom generovať tzv. Sitelinks. Sitelinks to je odkazy vo výsledkoch vyhľadávania. Predstavte si napríklad, googlite slovíčko Adidas a hneď na prvom mieste je samozrejme web Adidasu, ale sú tam ešte aj nejaké podstránky Adidasu typu o Adidase a nejaké ďalšie. A práve toto sú sitelinky, tie ďalšie odkazy a tuto máme informácie, že Google Chrome môže vstupovať do toho, že podľa akého kľúča sa tam generujú. Takže nič to nehovorí napríklad, že priamo by ste tým mohli, že navštevované stránky budú mať lepšiu pozíciu vo vyhľadávaní, nič také tam nie je uvedené. A okrem toho ešte Google Chrome môže slúžiť k tomu, respektíve je to tam používané ako vstup pre strojové učenie, respektíve neurónové siete, takže niekde do nejakého výpočtu táto návštevnosť môže ísť, ale detaily ďalšie vlastne nevieme. Takže keď niekto bude tvrdiť, že teraz Google sleduje presne kam klikáte, tak to ten lík vôbec nenaznačuje. Hypoteticky, teoreticky, keď špekulujeme, áno, môže to tak byť. Ja o tom informácie nemám, ale teda nemyslel som si ani, že tú návštevnosť Google nejako moc bude sledovať. A ani sám neviem prečo, skôr som očakával, že asi tam sú nejaké právne problémy, nejaké, vlastne tam môžu byť nejaká kolízia s privátnosťou, s ochranou osobných údajov ľudí, takže preto to asi Google nemôže vlastne používať, ale teda kto ho vie, ako to bude v užívateľských nastaveniach Google Chrome, tam máte možnosť si zakliknúť, že chcete si ukladať históriu Chrome, respektíve aby to nejako Google mohol vidieť, ale o aktivite tam nič nie je, respektíve jedinú aktivitu, ktorú akože tam Google deklaruje, že sleduje, tak je v rámci Google služieb. Ale nič viac, ale ako ani samotné jadro Chromium, ktoré Google Chrome používa, tak by nemalo nejaké citlivejšie, detailnejšie dáta zbierať, lenže ako kto ho vie. No, není som na toto úplne expert, každopádne zatiaľ to tak úplne nevyzerá, že by to zbieral. Každopádne ja osobne s tým počítam, že sa to tak môže stať, či už to robí, alebo v budúcnosti bude robiť. A na jednu stranu ono by to bolo, že úžasné, že mnoho nejakých
pseudosignálov v rámci trebárs aj získavania spätných odkazov už by nemuselo byť na pretrase. Jednoducho by sa povedalo, áno, je fakt, že dobrý odkaz je taký, na ktorý ľudia klikajú, sú dobré stránky, na ktorých ľudia trávia čas, ako bolo by to úplne jasné. Lenže doteraz, keď nepoužívalo Chrome, tak Google to musel nejakým spôsobom len ako keby vypočítavať. Takže za mňa by to bolo fajn, keby to aj reálne asi Google sledoval, ale teda z líku, opakujem sa, to úplne nie je zrejmé. K ďalším sledovaným signálom patria tzv. Dáta o správaní užívateľov vo výsledkoch vyhľadávania v SERPe. To znamená, že Google sleduje miery preklikov, a sleduje, keď sa človek preklikol na nejakú podstránku, či sa vrátil späť do vyhľadávania, tam sa používa tzv. Metrika dwell time, takže takéto informácie môže Google vlastne používať. Väčšina asi SEO špecialistov s tým aj počítala, že to tak je, hoci to Google tiež viackrát dementoval. Každopádne, nech už je to akokoľvek a tie dáta využíva s akýmkoľvek účelom, ja osobne netuším, čo si z tejto informácie akože zobrať. To, že je dôležitá, že miera preklikov, no však jasné, ale tak to chceme aj tak. Chceme, aby ľudia k nám sa preklikávali a tiež chceme, aby tí ľudia akože zostávali na našom webe, aby boli spokojní s tým výsledkom. To je úplne samozrejmá vec, bez ohľadu na to, či to má nejakú rolu aj na samotné pozície, takže prakticky neviem, čo s tým, ale však je to zaujímavé. Je zaujímavé trebárs to, že Google hovoril trošku niečo iné, než sa zdá, že je pravda a bohužiaľ naštrbuje to trošku dôveryhodnosť voči Google, z čoho ja som osobne dosť smutný, lebo to robí také podhubie pre vznik nových SEO konšpirácií a keď niečo človek z Google vyvráti, tak rovno môžeme povedať, že vieš čo, neveríme ti Google, než si hovoríš čokoľvek, my si myslíme svoje. Takže preto konšpiračné podhubie je to také celkom smutnučké, ale poďme ďalej. Ohľadom sledovaných signálov ma veľmi zaujalo to, ako Google sleduje a že segmentuje typy webov, respektíve, že on si dáva strašne záležať na tom, aby rozlišoval druhy obsahu, druhy webov do veľmi veľkých detailov, do oveľa väčších, než ja som si pôvodne myslel. Vyhodnocuje napríklad, že či je stránka hotelom, atrakciou, je to komerčná stránka, blog, malá osobná stránka. Jednoducho v tej dokumentácii uniknutej sú fakt úplne že drobné detaily a bolo známe, akože rozpoznáva napríklad, či sa jedná o blog, diskusné fórum, komerčnú stránku, ale teda vidíme, že reálne ide ešte oveľa viac do hĺbky. A toto mi príde veľmi akože zaujímavé brať v potaz aj pri praktickej práci na SEO. Tie dopady to môže mať, teraz si trošku zašpekulujem, trebárs v tom, že ako Google rozmiestňuje výsledky vyhľadávania, to čo ukáže v top 10. On si môže povedať, že na nejaký typ fráz tam jednoducho dá jednu oficiálnu stránku hotela, jednu cestovnú agentúru, to a to a to a to a naozaj to môže byť veľmi detálne rozsegmentované, takže my sme napríklad riešili v rámci Spotibo, že keď vidíme, že na prvých 3 miestach na Google sú informačné stránky, no tak s predajnou sa tam asi ťažko presadím, a že to jednoducho nebude možné, iba že teraz už aj v rámci tých informačných stránok môžeme, alebo teda ja osobne budem viac pozerať na to, že o akú konkrétnu informačnú stránku sa jedná a viac to rozoberať do detailov. Ďalšie konsekvencie môžu byť aj v získavaní odkazov, kde trebárs ako okrem signálov nejakej autority, návštevnosti webu a tak, môže naozaj spadať to, že trebárs, keď v mojom segmente bude dôležité získať odkaz z webu hotela, že som napríklad cestovná agentúra a chcem, aby na mňa ten hotel, ktorý ponúkam, reálne odkazoval, tak hoci ten hotel je z hľadiska link building rôznych metrík slabúčký, má málo spätných odkazov a málo kvalitných,
tak už len tým, že Google to vyhodnotí ako oficiálnu stránku hotela, to môže byť plus v tom mojom ako keby odvetví. A takisto Google aj niekde deklaroval, že sa snaží akože vyhodnocovať kvalitu odkazov trebárs aj podľa toho, že keď vy vyhráte napríklad v nejakej uznávanej súťaži, tak tento fakt vás môže výrazne akože posilniť vo výsledkoch vyhľadávania. Takže toto je tiež ďalší kontext, hoci na web súťaže nemusí smerovať, že veľa odkazov, že je to nejaká mega autorita z tohto uhlu pohľadu, ale už len tým, že to nejakým spôsobom je vyhodnotené, že naozaj to je dôležité v tom našom obore, tak tam môže byť veľký boost. A to hlavne naznačuje tomu, že zameriavať sa aj na takéto veci pri analýzach konkurencie, pri analýzach odkazových profilov, že pozerať sa možno na nejaké tie konkrétne webíky, ktoré by fakt mohli zohrávať tú zásadnú rolu, prečo je web trebárs úspešnejší než nejaké iné. A potom ku konkrétnejším oblastiam pozrime sa teda napríklad na ten crawling a indexáciu. Tam ma veľmi zaujalo hlavne zistenie ohľadom URL adries, respektíve je tam popísané, akým spôsobom Google pristupuje k hodnoteniu stránok, že často vníma a berie do úvahy aj vzhľad URL adresy, respektíve čo tá URL obsahuje, aké obsahuje tzv. Vzory. Že už podľa toho, že URL je niečím typická, napríklad vždy je tam uvedené slovíčko blog, si teraz vymyslím, tak už tie stránky všetky na blogu týmto spôsobom identifikuje a nejako k tomu pristupuje. Takže povie si, že blog majú fakt super, tak budem prioritne crawlovať a indexovať stránky na blogu. Nech už vzniknú akokoľvek, zašpekulujem si treba, že to je len v sitemape, že ani nevidím interný backlink, ale aj tak tam rovno idem a považujem to za dôležité, alebo môže to fungovať aj naopak, že trebárs fakt oni síce majú super nástroje, ale ten ich blog je to proste šmejt, nevodíme tam návštevnosť a ani ho nemám potrebu indexovať, si Google môže povedať a práve k tomuto môže vlastne používať tie rôzne vzory v URL adresách. Je to veľmi zaujímavé, takže on aj vidíme, že sleduje parametre, ktoré sa týkajú tzv. Že skóre podľa vzoru URL adresy, že nejaký ten pattern v rámci URL môže mať nejaký plus alebo teoreticky aj mínus. A sleduje napríklad aj to, že keď nejaký vzor, že máte fakt len že málo stránok, ale je to veľmi dôležité, takže ku príkladu máte na blogu iba 5 rôznych URL adries, 5 článkov, ale keď už čosi napíšete, je to taká pecka a Google vám v tom verí, že aj keď ich je málo, tak on môže označiť ten vzor nejaký v rámci URL adresy ako špeciálne dôležitý a keď majú dobré kliknutia, tak vlastne Google tam má tendenciu chodiť častejšie. Reálny dopad to má trebárs už aj v tom, keď budete rozmýšľať nad tvorbou URL adries v rámci webu. Vlastne hovorí sa hlavne, alebo poučka teda hovorí, že URL by mala byť ako Danny DeVito. Krátka a ľahko zapamätateľná. Lenže podľa toho úniku ako nejaké tie slovíčka v URL, ktoré ukazujú na štruktúru webu, nemusia byť úplne od veci. Môže to určovať dôležitosť daných stránok, Google podľa toho môže hodnotiť aj jazyk a priority pre crawling, teda nejaké ďalšie veci. A teda ja osobne mám rád, keď tá štruktúra je tam nejakým spôsobom zohľadnená, lebo nám to pomáha aj v rámci analytiky, ku príkladu v rámci Google Search konzoly, keď si zobrazujete informácie o kľúčových slovách, tak je na jednu stranu krásne, keď to slovíčko blog je v URL a vy si viete vyfiltrovať všetky dotazy, všetky vyhľadávania, ktoré v tej databáze Search Console sú dostupné, ktoré sú typické len pre blog. Keby tamto slovíčko blog nebolo, tak už je to trošku komplikovanejšie. Samozrejme všetko sa dá, ale teda tá štruktúra URL mnohé uľahčuje a
pokiaľ ju tam máte a rozmýšľali ste, alebo niekto vám povedal, že ty kokso, skráť to, tak nemusí to byť úplne najlepší nápad. Ďalšia sekcia, ktorej sa ten únik nejakým spôsobom venuje, je to tam rozpísané, tak sú snippety vo výsledkoch vyhľadávania. K tomu mám konkrétne nejaké infošky, čo sa týka ku generovaniu názvu webu vo výsledkoch vyhľadávania. Vlastne v minulosti to bolo tak, že to, čo ste mali v meta title, v titulku web stránky, tak to sa obvykle zobrazovalo aj ako titulok, alebo teda názov priamo v snippete. Teraz to už tak nejakú dlhšiu dobu nefunguje a teda ja tu mám asi 16 pozerám rôznych signálov, ktoré sa venujú tomuto. Nebudem ich rozoberať všetky, ale k tým najzaujímavejším napríklad patrí to, že môže používať, ako boli aj viaceré hypotézy, že používa aj nadpis na stránke, môže používať podnadpisy na stránke. Do výpočtu ide to, do akej miery sa vlastne zhodujú slova v titulku versus slova, ktoré užívateľ aj reálne vyhľadáva. A takisto Google posudzuje, nakoľko titulok súvisí s obsahom stránky a porovnáva tam vlastne nejaké obsahové zhody. A je to aj uvedené, ukladá si informáciu v tzv. OG title, respektíve ak je titulok definovaný aj cez tzv. Open Graph, tak aj toto berie nejakým spôsobom do úvahy. Takže sú tu pekné návodné ukážky, keď máte trable s tým, ako Google generuje vaše titulky, neľúbi sa vám to proste, tak tu uvidíte trošku nejaké návodné signály. Ďalšia vec v rámci snippetov, ktorá je zaujímavá, je generovanie tzv. Sitelinks. A ja som to spomínal už v súvislosti s Google Chrome dátami, tak okrem toho, že sleduje teda toto, tak je veľmi akože zaujímavé, že do výpočtu môže napríklad že tam môže nejakú rolu zohrávať aj dropchecková navigácia, breadcrumby. Aj toto si tam v súvislosti so Sitelinks Google ukladá. Potom sú tu nejaké známejšie veci typu, že PageRank stránok môže zohrávať rolu, takže áno, stránky s väčšou odkazovou hodnotou majú väčšiu tendenciu sa v tých sitelinkoch zobrazovať. Ale to bolo viac menej, to sme nejakým spôsobom očakávali. A potom sú tu ešte k sitelinkom, pozerám aj informácie priamo kliknutia v rámci Google SERPu, že či tam boli nejaké tzv. Long clicks, long CTR, respektíve, že či teda ten užívateľ bol s tou stránkou, na ktorú prišiel aj spokojný, či tam vlastne zotrval alebo vrátil sa späť do SERPu. A poďme ďalej. Link building. Tak toto, no už som spomínal, že mám tu k link buildingu cez 50 signálov. A ako tak na to pozerám, no je ich zrejme až cez 70. Nebudem rozoberať všetko, keď tak poďte do newsletteru, pozriete si všetko v kľude sami detailne. No, ale k tomu najzaujímavejšiemu, už som tu tuším spomínal slovíčko PageRank, takže PageRankov rôznych druhov Google si ukladá viacero. Na odkazovej šťave zrejme záleží, veľká časť sa link buildingu venuje. A v aktuálnej dobe plnej konšpirácií, ja už som vôbec rád, že to ukazuje, že tam sú nejaké signály v rámci link buildingu, lebo už sa šíria aj extrémne názory typu, že spätné odkazy nezohrávajú žiadnu rolu alebo len minimálnu a Google už oveľa viac pozerá na iné veci. No, ako úplne to nevyzerá podľa toho, čo všetko Google zbiera a podľa toho, jak strašne veľa energie dáva do toho, aby rozpoznal neprirodzené odkazy. Takže už len za toto ja som veľmi rád a teda k tým zaujímavým signálom. Poďme na to. Google si ukladá napríklad informácie, keď pridá niekto odkaz do existujúceho obsahu.
Takže má nejaký obsah na stránke a hodí tam navyše nejaký link. Opäť, áno, každý povie, však to my sme vedeli, že to Google zbiera. No ale prd sme vedeli, jednoducho mali sme také hypotézy, bolo to viac menej akože očakávaná vec, ale teraz vidíme, že to tak naozaj je, takže môžeme to brať viac menej alebo takmer ako fakt. Ja to vnímam osobne ako fakt, ale teda však není to na 100% isté samozrejme. A potom ďalšie zaujímavosti. Je tu detekcia nepriamých prepojení, respektíve Google si ukladá, ak stránka A odkazuje na stránku B a stránka B odkazuje na stránku C, tak Google vníma súvislosť aj medzi stránkami A a C. Je to tiež zaujímavá vecička a zašpekulujem si hlavne trebárs, keď riešite výmeny odkazov, aj sofistikovanejšie výmeny odkazov, rôzne trojcestné, štvorcestné, 14-cestné výmeny, tak ako pre Google nemusí byť problém to nejakým spôsobom vidieť, respektíve keď spolupracujete so 100 rôznymi webmi, tak je možné, že týchto 100 webov, keď sú hore-dole nejakým spôsobom prepojené, hodzaj nepriamo, tak ako už tam Google teoreticky môže vidieť nejaký taký, že sú na nejakom jednom obláčku spoločnom, že majú niečo spoločné a už s touto informáciou môže nejakým spôsobom pracovať. Takže ako úplne není to jednoduché Google prekabátiť, akože fakt je asi dobré proste získavať odkazy také, ktoré sú nejakým spôsobom prirodzenejšie. A teda prekabátiť Google, no není to asi úplne sranda. A každopádne špekulujem, berte to prosím na vedomie. Google si všíma, ukladá veci typu pomer dobrých, zlých odkazov, takže opäť existujúca hypotéza typu, ja keď mám veľmi silný web a teraz urobím nejaké 4 divoké nákupy, lebo niečo si chcem vyskúšať a niečo od toho očakávam, tak asi vám to neuškodí, keď máte pomer tých dobrých odkazov, fajn. Na druhú stranu, akože keď ste niekde v rávoráte, že máte veľa nie moc dobrých odkazov, tak akože úplne by som nedráždil ten Google. Môžete spadnúť do nejakej horšej vody a to môže byť veľký problém. A keď už Google vás vyhodnotí, že teda ste prúserový web, že máte veľa spamových odkazov, tak toto mi príde zaujímavé, že pozerá na to, respektíve Google robí rozhodnutie, či všetky odkazy, ktoré v nejakom inkriminovanom problémovom období získate, tak či všetky jednoducho bude ignorovať. Alebo len nejakú časť, alebo len tie, o ktorých on usúdi, že sú spamové. Toto je zásadná vec, že pokiaľ robíte bordel, Google na to príde a teraz si poviete, OK, tak idem získavať nejaké, že už dobré odkazy, poučil som sa, tak Google vás môže mať už akože zaradených ako tak problémových, že si povie, že hodzaj keď získaš odkaz z ministerstva mágie, alebo ja neviem odkiaľ, tak jednoducho ten odkaz bude ignorovaný. Skrátka, v problémovom období je ignorované všetko a môže, aj keď sa roztrháte, tak vám to nemusí vôbec pomôcť. A takisto, aj keď je web dobrý, Google ho môže mať v nejakom kaslíku, že má pochybné odkazy, že obsahuje pochybné anchor texty. Takisto si všímajú odkazy zo stránok, kde už je nejaký podozrivý odkaz. Takže týmto odkazujem všetkým trebárs v oblasti poistenia, kde je povinné ručení a povinné zmluvné poistenia, všetci to nakupujú, že keď kúpite odkaz z článku, kde je link na PZP s krásnym anchor textom a akože takto tam majú odkazy 4 a konkurenti, čo je na Slovensku úplne bežné, tak ako Google není úplne sprostý, ako to sme asi vedeli už aj doteraz, ale teraz to máte čierne na bielom, že jednoducho a Google toto berie do úvahy a ako je to aj taká
informácie pre weby, ktoré akože tie odkazy predávate, že jednoducho není sú to len názory nejakých SEO špecialistov, že nerobte to. Vidíme, že aj v uniknutej dokumentácii Google tam je tomu venovaná veľmi veľká pozornosť. Tieto signály sa zbierajú. A taktiež, čo sa týka autority webov, tak sú tam niektoré signály, že teda Google pozerá na autoritu celého webu. Je tam aj parameter Site Authority, ktorý sa ukladá, keď získate odkaz z nejakej stránky. Každopádne táto autorita webu je zrejme oveľa nejaký sofistikovanejší signál, než len nejaký kvázi domain rating, ako má napríklad Ahrefs, Moz, Semrush a ďalšie podobné nástroje. A skôr k týmto nástrojom by som prirovnal parameter Homepage PageRank, ktorý si tiež Google ukladá. Takže vy keď získate, neviem, z blogového príspevku backlink, tak Google si uloží teda aj hodnotenie nielen toho blogpostu, ale aj hodnotenie úvodnej stránky, respektíve jej PageRank, ktorý ten PageRank tiež nevieme, ako presne v súčasnosti funguje, bude asi oveľa sofistikovanejší než tie algoritmy známe, hádam už aj 20 rokov to existuje, možno aj viac. A potom ešte, čo si ohľadom odkazov Google všíma a prišlo mi veľmi zaujímavé, tak je v rámci práce s jazykom, že si teda ukladá jazyk, lokalitu, odkiaľ ten link zhruba má. Toto ma napríklad, že dosť zaujalo, že dohovie až do jakého detailu v rámci lokality Google ide, ale teda napríklad aj my, keď optimalizujeme web, pre ktorý sú kľúčoví ľudia z Austrálie, s austrálskou angličtinou, tak mali sme hypotézu, že OK, tak viac nám v Austrálii pomôže to, keď budeme získavať odkazy z ďalších webov, ktoré sú silné v Austrálii. A mnohé anglické weby sú silné hlavne v rámci Indie a tam takýto backlink nemusí až tak fungovať. A s takýmito hypotézami my pracujeme a teda tuto sa nám ukazuje, že teoreticky Google to takto môže vyhodnocovať. Čo mi príde zaujímavé, tak teoreticky tam môže vnímať aj nejakú blízkosť češtiny versus slovenčiny, ale opäť je to niečo, čo už asi si každý musí otestovať, do akej miery trebárs českému webu pomôžu odkazy zo Slovenska. A naopak, a mňa potešilo, že tieto signály tu sú a trošku viac to vo mne vlastne utvrdilo to, že by tá naša hypotéza mohla byť správna. A k link buildingu asi by stačilo, akože sú tam signály, ktoré sa týkajú Penguin algoritmu, a informácie typu, že jasné, Anchor text zbiera text aj, ktorý je v okolí priamo Anchor textu odkazu. Toto tiež bola informácia, ktorú sme tak nejak tušili, ale teraz to opäť vidíme čierne na bielom. A no, ale ešte neskončím s odkazmi, sorry. A technickí SEO špecialisti, mám tu pre link builderov ešte pár zaujímavostí, takže ukladá si veľkosť fontu pri odkazoch Google. To by som napríklad nečakal, že to úplne takto v roku 2024 bude, ale teda je tam aj toto. Tak prosím vás, ale nezačni, že teraz tie odkazy budú veľkým textom a všetko ostatné normálnym. Ale teda akože naznačuje toto, no, že Google sa snaží nejako predikovať, aká je pravdepodobnosť, že reálni ľudia na tie odkazy budú klikať. A teda toto ja si tak tipujem a špekulujem, že tá veľkosť textu v tom môže zohrávať nejakú rolu. A takisto, ako sa aj hovorí, že napríklad chcete odkazy niekde v hornej časti stránky, lebo je pravdepodobnejšie, že tam sa môže klikať a naopak v petičke link nemusí moc fungovať, lebo tam už sa dostane málo kto. A tieto teda info, čo teraz hovorím v tom líku, neboli exaktne, myslím, uvedené, ale tak ako je to len časť uniknutá z Google, takže strašne veľa sme toho nevideli, čo uniklo. A potom aj v rámci spätných odkazov Google si ukladá tzv. Fragment v URL, respektíve tzv. Kotvové odkazy, že ten odkaz smeruje na konkrétnu sekciu v rámci stránky. Tak ja som bol osobne v tom, že v kontexte link buildingu
túto informáciu si Google že zahadzuje, že všetko to, čo je za mriežkou, že zahodí a že vlastne mriežky používa hlavne v rámci interného prelinkovania. Každopádne vidíme, že si to ukladá a hneď to vo mne otvára hypotézy typu keď získam odkaz na konkrétnu sekciu, nedostane tá sekcia nejaký ešte boost, napríklad navyše, nemôže ju to podporiť ešte viac a hoci o tom píšem niekde v spodnejšej časti nejaké informácie, ale to neznamená, že ten obsah je akože nejaký, že menej prínosný, respektíve, že keď na to získam spätný odkaz, tak tá sekcia môže dostať teoretický boost. Špekulujem, ale teda takéto hypotézy ja osobne z toho mám a mi to príde zaujímavé. A potom je tu napríklad v rámci tých PageRankov, je tu PageRank, ktorý ako keby sa vypočítava nie akože na základe celého webu, ale len pre nejakú danú oblasť v rámci webu. Napríklad, keď som silný v téme SEO, v téme marketingu, tak môže tam byť počítaný nejaký PageRank, ako keby, ktorý súvisí takto tematicky, ale tá tematickosť môže byť aj v rámci jazykov a tak podobne, ale teda len aby ste vedeli, že takto Google funguje, ale takto boli tiež také známejšie veci. Dobre, už fakt stačí k odkazom. Poďme na užívateľský generovaný obsah. Tuto je tiež pár zaujímavostí, alebo teda minimálne pre mňa, Google si ukladá tzv. Discussion effort score, čož ako keby môže naznačovať ako nejakú pridanú hodnotu na stránke, že keď vy tam máte tú diskusiu, že ľudia tam diskutujú, tak to môže mať teoreticky nejaký bonus navyše. Ale teda je to moja hypotéza. Napríklad hypotéza Mikea Kinga je skôr v tom, že Google ako keby sleduje v rámci stránky kvalitu samotného toho užívateľsky generovaného obsahu, takže vyhodnocuje, či je ten obsah nejako prínosný alebo nie. Ja len dodám, že celkovo v rámci užívateľsky generovaného obsahu sa bavíme trebárs o tých spomínaných komentároch, ale môže ísť aj o rôzne hodnotenie produktov a skrátka o čokoľvek, a čo vychádza od bežných užívateľov. Prišlo mi zaujímavé, že na základe užívateľského obsahu môže Google aj detekovať jazyk, pre ktorý je tá stránka typická, že aj takéto to môže mať dôsledky a teda počíta aj nejaké skóre toho užívateľsky generovaného obsahu, ktoré potom akože vstupuje do strojového učenia niekam ďalej, takže nevidíme, že ako konkrétne, akú tam rolu zohráva. Tak to skôr tak pre zaujímavosť. K samotnej kvalite obsahu je tam toho veľa, aj keď neviem, že či je tam toho veľa ohľadom akože nejakých nových zistení v rámci SEO. To pre mňa najzaujímavejšie, ja už som vám povedal v tom kontexte, že Google veľmi detailne rozpoznáva druhy a typy stránok. Potom je tam aj signál, alebo teda zbierajú sa dáta takzvané, že k dĺžke obsahu, ale tam je pekná poznámka, že či je to vôbec k niečomu. Tam niekto z Google si poznačil, že proste čo to je, na čo to tam akože je tento parameter. Takže neznamená to, že teraz dĺžka obsahu má nejaký prínos. A čo už mi ale príde akože zaujímavé, že keď je naopak ten obsah maličký, že ho na stránke nemáte veľa, tak Google vyhodnocuje, či je niečím tá stránka originálna, či ju má brať v potaz, aj keď tam toho obsahu moc nie je. Potom je tam ohľadom obsahu veľa rôznych signálov, ktoré sa týkajú či už autorstva stránky alebo hľadania, teda rozpoznávania entít na webe. To znamená, že rozpoznávanie, keď píšete o nejakom človeku, o nejakej značke, o nejakom objekte, o hrade, zámku, tieto informácie on sa tam snaží automaticky rozpoznať aj bez toho, že by boli exaktne akože uvedené v štrukturovaných dátach. Ale sú to také akože veci, ktoré boli samozrejme. Je tam ale zaujímavé to, že informáciu o autorovi si exaktne Google ukladá a teoreticky s tým môže niečo robiť.
A zase tí z vás, ktorí si povedia, no však jasné o autorstvo, však o tom sa hovorí veľa, to je zrejmá vec, lenže úplne, akože sorry, úplne nie. Realita je taká, že autorstvo bolo doteraz spomínané hlavne v rámci EAT, respektíve, že túto informáciu brali do úvahy hodnotitelia Google, keď ručne ohodnocovali web stránky a následne Google sa na nich učil automaticky vlastne ohodnocovať ten zvyšok. Tak toto tí hodnotitelia sledovali tam toho autora a teraz reálne vidíme, že túto informáciu si akože Google ukladá. Čo s tým reálne robí, to už nevieme. Niekedy to môže byť plus, ale niekedy zase akože aj mínus. Konkrétne, áno, tie plusy, možno je vám to známe, keď je niekto známy autor a píše, tak jeho obsah bude hodnotený akože kladne, toto je jedna hypotéza, upozorňujem, nič také tento únik nepotvrdzuje. A na druhú stranu, moja hypotéza je aj v tom, že to môže presne fungovať aj opačne, že vy keď ste ako autor a máte svoj web a píšete príspevok na iný web, no tak akože samozrejme si odkážem na niečo, čo ja som sám urobil na svojom webe, hodím si tam ten spätný odkaz, lenže keď už to ako Google vidí, že odkazuješ sám na seba, no tak takisto to môže potom veľmi jednoducho taký odkaz odignorovať, takže môže to fungovať tie dopady teoreticky aj týmto spôsobom. A upozorním, že v rámci zmienok značky a tak nič viac okrem toho, že Google tieto dáta nejako rozpoznáva, tam nie je. Nie je tam vôbec nič o tom, že by to bolo nejakým spôsobom vôbec brané do úvahy a ak áno, akú to má dôležitosť. A tým sa postupne dostávame už z týchto konkrétnych signálov k SEO mýtom, ktoré vznikajú. Tak poďme rovno na ne. Mám ich tu 7. Mýtus číslo 1. Google uprednostňuje veľké značky pred malými webmi a že toto vyplýva z úniku tejto dokumentácie. Ako hypotéza zaujímavá, ale prosím vás, je to špekulácia, nič také ten samotný únik nehovorí. A aj keď som pátral, prečo si to niektorí myslia, no tak argumentovali treba s tým, že je tam parameter Small Personal Site, kde Google vlastne rozpoznáva, či web je nejaký malý osobný, alebo či teda stránka je na malom osobnom webíku, ale to, že niečo takéto zbiera, neznamená, že automaticky je to pre vás problém. Skôr si myslím, ja osobne, že tento parameter práve slúži na to, aby malý web, keď napíše niečo zaujímavé a nemá trebárs takú odkazovú hodnotu, tak aby mohol dostať nejaké plusové bodíky navyše. Takže vidíte, že môžete vnímať jeden akože signál úplne opačne a teda vôbec z toho úniku nevyplýva a nie je tam uvedené žiadnym spôsobom, že by mal Google uprednostňovať veľké značky pred malými webmi. Ak to tak je a vníma sa to, jasné, v pohode, ale teda tento výstup o tom nehovorí, že vôbec nič a nejako nás to ako keby nepribližuje k tej hypotéze, že to tak v skutočnosti je. A tiež veľa mýtov podľa mňa vzniká z toho dôvodu, že ľudia popisujú, že keď nejaká zmienka nejakého signálu v tej dokumentácii nie je uvedená, tak automaticky by to malo znamenať, že Google ju nepovažuje za dôležitú. Ku príkladu, v úniku nie je uvedená zmienka o tzv. Disavow tool, o nástroji, ktorý slúži na dištanciu sa od spätných odkazov. Nie je tam žiadna zmienka. Takže automaticky to vraj znamená, že Google tento nástroj už reálne nepoužíva. No je to samozrejme blbosť, unikla časť dát, neuniklo všetko, takže akože je to úplný nonsens. A k takýmto typom ešte akože tých mýtov je veľa, ale teda ďalší je napríklad v tom, že chýba tam zmienka o outlinks, ako keby, že zo svojej stránky, keď odkazujem na iné autoritatívne weby, tak hypotéza je,
že teoreticky nám toto môže nejako pomôcť, že ja keď odkazujem na autority, na nejaký, neviem, Harvard a podobne, tak môže to mať nejaký plus pre hodnotenie tej mojej stránky. Vôbec to neznamená, že keď tam táto zmienka chýba, že toto nejakým spôsobom Google nespracováva. Je to samozrejme nezmysel. Každopádne ja osobne si napríklad tiež myslím, moja hypotéza je, že to, že odkážem na nejakú Wikipédiu, mi v zásade nejako moc asi nepomôže. A každopádne je to len hypotéza a to je dôležité si uvedomiť v kontexte únikov. Ďalším mýtom je, že sandbox existuje, potvrdené. Akože sorry. A vysvetlím, keď neviete, čo je sandbox, vlastne traduje sa, že keď urobíte si nový web, tak Google, než vás začne nejako zobrazovať, tak vás dá do sandboxu na tzv. Pieskovisko, kde ako keby vás odloží na nejakú dobu a vy sa nebudete zobrazovať, až vám proste musí nejako začať veriť, aby tomu tak bolo. Lenže v tom úniku je síce slovíčko sandbox použité, iba že v kontexte spamu, že keď rovno Google usúdi, že áno, ten web je to jasný, očividný spam, proste je to spam, tak ja hodím ho áno do nejakého sandboxu preč, mimo trebárs aj toho vyhľadávania, ale to vôbec neznamená, že tam ide každý web, to tam nie je žiadnym spôsobom uvedené. Aj skúsenosti z našej praxe to tak naznačujú, akože vôbec nemusí byť problém aj s novým webom sa začať umiestňovať. Máme k tomu aj článok na webe, keď si vygooglite tzv. KGR a SEO, to je metóda, ktorá vlastne pomáha úplne novým začínajúcim webom byť vidieť na Google a spracovali u nás kolega Tomáš Ďurovič, takže si môžete prečítať a tam akože vôbec nemáme pocit ani my, že by sandbox existoval a teda ani uniknutá dokumentácia, nič také nehovorí, že by to tak malo byť. Ďalší mýtus. Budovanie značky je v SEO zásadné. To vyplýva z uniknutej dokumentácie. Jasné, budovanie značky, je to taká rada dosť všeobecná, buduj značku, ale však jasné, to tu nebudem rozporovať. Každopádne nič, čo by nejako nás akože posúvalo ďalej, že fakt je to dôležité, tá dokumentácia o tom nič nehovorí, ale že vôbec nič. A treba to brať s rezervou. Áno, v dokumentácii je uvedené, že Google zmienky značiek rozpoznáva, ale takto rozpoznáva mnohé iné entity. Rozpoznáva aj názov hradu, názov zámku, ako tiež trochu špekulujem teraz, ale entita môže byť vlastne úplne že čokoľvek. Nemusíme si z toho vyberať zrovna značku a keď mám svoj svetonázor, že zmienka značky pomáha v SEO, tak vlastne si tým rovno hovorím. Je to podľa mňa nejaký bias ľudí, ktorí vlastne sa len utvrdzujú v svojich názoroch, ale teda priamo z tej dokumentácie to nie je vôbec nejako zrejmé. A potom je tu mýtus, že Google sleduje kliknutia na odkazy a podľa toho vyhodnocuje prínos jednotlivých odkazov. To znamená, že ako keby Google mal presne sledovať, kam vy v rámci Google Chrome kliknete a podľa toho určovať dôležitosť. Ja som aj spomínal, že o ničom takom tam není dôkaz. Bolo by to na jednu stranu krásne, keby to tak akože bolo, ale je to prosím pekne špekulácia. Nič z toho nevyplýva. Ďalším mýtom je, že kľúčové slová v titulkoch sú naďalej veľmi, zdôrazňujem veľmi dôležité. Však v pohode môže to tak byť, ale sorry, Google Leak o tom nič nehovorí. Jediné, čo tam je tam tzv. Title Match Score a je to nejaké score, ktoré sa počíta, nakoľko sa titulok zhoduje treba s hľadanou frázou, takže áno, to, čo je v titulku, nejako vstupuje do výpočtu a to asi nie je nič nové, ale o dôležitosti tam není absolútne nič. Na posledný SEO mýtus, že na základe uniknutej dokumentácie môžeme usudzovať, že link building je menej podstatný.
Akože toto čo? To kde ste prosím vás zobrali? Keď niekto niečo takéto usudzujte, tak mi to pošlite, hoďte to niekde do komentára, lebo toto je úplný nonsens. Keď si vymyslíte, že link building je menej podstatný, OK, túto hypotézu vám nikto neberie, ale prosím vás, nevymýšľajte si, že to teraz vyplýva z tohto úniku Google, lebo akože ja bohužiaľ za takéto extrémne názory mám pocit, že v poslednej dobe stále pribúdajú viac a viac a potom to musíme dementovať a veľa energie musíme vlastne vyvracať takýmto mýtom. Takže samozrejme spätné odkazy sú stále dôležité a na mňa osobne to má skorej ako keby mám pocit, čo sa týka uniknutých informácií z Google, že naozaj link buildingu venuje veľmi veľkú pozornosť, takže nie, že by tam toho bolo máličko. To samozrejme tiež nehovorí, že keď tam je 50 signálov, že to je dôležité, že to je 50 drobných signálov, ale jednoducho nech som sa snažil tam nájsť akýkoľvek dôkaz o menšom prínose link buildingu. Ukážte mi ho proste, to je blbosť, sorry. Takže tak, pokiaľ vás budú zaujímať všetky tie signály, je ich cez 200 a prihláste sa do newsletteru na spotibo.sk/n. Keď ste niekto dokúkali až sem, ja budem strašne rád, keby ste mi dali spätnú väzbu, hlavne v tom, že prosím ťa, Janko, už to v živote nerob toto. Pretrpel som to dokonca, alebo pretrpela. Alebo naopak hrozne ma podporí, keď niekto, aspoň jeden človek by mi napísal, že je to zaujímavé, rob to ďalej a teda budem vidieť, že okrem nejakej mojej osobnej psychohygieny toto nahrávanie má nejaký zmysel a mohol by som v tom pokračovať aj ďalej. Ja ďakujem vám krásne za pozornosť a majte super deň. Čaute.